Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a TypeScript. Venujeme sa tu tréningu, úroveň začiatočník, som v kapitole voliteľné hodnoty a čaká ma tu level číslo 4. Mám zistiť, či zoznam presný termín pole obsahuje iba čísla. Ak áno, vrátim pravdu, ak nie, vrátim false. Takže máme tu funkciu, parameter s takýmto menom bude typu pole a môže to byť buď pole, ktoré obsahuje číselné hodnoty, alebo sa tu môže vyskytnúť aj reťazec. Ako to vidíme tu, štvorka je reťazec. Návratová hodnota je logická. A vlastný kód je tu, použijeme metódu every, každý prvok toho pola musí byť typu číslo, vtedy sa vráti pravda.